Tak čaute všetci, vítam vás z nového videa a dneska tu máme unboxing na mobil nový, tak poďme si to rozbaliť. Tak, idem rozbalovať. Bohužiaľ, ten špeciál za 400 odberateľov mi zmazali. Takže bude znova špeciál za 400 odberateľov. Dúfam, že nevymažu už. Pokúsim sa to tak zostriať, žiadnu časť tela nebolo vidno vo videu. Lebo oni sú úplne sprostí, že neplnoletá osoba sa zapája do nebezpečných činností a pritom obidva máme 18 rokov. To je strašné, čo už robíme. Dúfam, že nevymažu. Druhýkrát, čo dám nové, som natočil. Pretože to by znamenalo, že už toho roku by som nič s pyrotechnikou nenatočil pre vás. Lebo by som dostal sankciu na 2 týždne a to už by som nemohol natočiť pyrotechniky. Lebo nechcem riskovať, že mi vymažu kanál. To nie. Môj sen nemá 1000 odberateľov. Tak, tú fóliu mám dole. Konečne, teraz tu už vidím mobil. Takže tu takýto Xiaomi Redmi Note 11 Pro plus 5G. Tak, môžeme si ho odbaliť. Tak. Takže ešte tu. Tak, konečne sa mi ho podarilo rozbaliť. Tu budeme mať asi obal, áno, aj tú ihlu, ešte papiere. Takže tu mám obal na ten mobil. Tu je tá ihla ešte, čo pamäťovku si dám vnúka a SIM kartu. Tak, tu už máme tento mobil. Taký. Pozrite si. Takýto mobil, 108 megapixelová kamera, 120 W nabíjačka, tu máme adapter, vidíte to, 120 W, dosť veľká nabíjačka a ťažká. Tu máme ešte kabel. Takýto mobil, fajný. Takže, takýto mobilik, fajný. Neviem, kde má teraz senzor otlačkov prstov, ale sa mi zdá, že tu, na boku. Čo som nerad, nemám rád, keď je tu
senzor otlačku prstov. Tak, ak sa vám video páčilo, určite dajte like. Ak si tu nový, určite sa prihlás na odber, pretože vyše 90% ľudí, čo ma sleduje, není prihlásený na odber, tak dajte odber. Ja sa s vami lúčim a čus čus čus.